ideme venovať sa Božiemu slovu. Takže minule, minule, minulú nedelu sme hovorili jeden kľúčový odkaz. Ako som povedal, keď chce človek, keď chce človek žiť výťazný život, chce prijať Božie zaslúbenia, aby sa naplnili v jeho živote a chce si ich udržať. A takisto začať bech s pánom jedna vec, dokončiť jej druhá vec. Hej. A hovorili sme jednu vec, ako toto dosiahnuť. Hej. Ja som potom ten odkaz nazval, že prečo my Slovo Bože funguje, respektíve nefunguje v mojom živote. Hovorili sme o štvorakej pôde. V podstate cieľ bol povedať, že záleží na tom, aké postoje sú v našom srdci, v akom stave je naše srdce. Od toho záleží, či slovo Božie prinesie užitok alebo neprinesie užitok. Božie slovo vždy vykoná na to, na čo je poslané. Vždy. Božie slovo je živé, je mocné, je v ňom život, je v ňom uzdravenie, je v ňom vyslobodenie, je v ňom prosperita, je v ňom odpustenie. Božie slovo nás nielen informuje o niečom, ale zároveň to obsahuje, je v ňom duch a život, ale to slovo Bože sa musí uchytiť, to zrno sa musí uchytiť v pôde, musí zapustiť hlboký koreň, rekapitulácia hej, z, e, z minulé nedele, a potom treba dať pozor, aby spolu zrasle rastlé trnie ho nezadusilo. Hej. Čiže e, povzbudenie bolo nebyť chvíľkový, ale nech slovo zapusti korene a aj v protichodných okolnostiach stať vo viere, vytrvať. Čiže to bol odkaz minulej nedele a keď som sa modlil, tak som vnímal, že ešte ďalej je potrebné sa zaoberať dôležitosťou našho srdca, dôležitosťou postoja, postojov, ktoré sú v našom srdci. A lebo toto sme aj povedali však, že problémom tej prvej pôdy na kraji cesty bolo to, že bola udupaná, že to je kraj cesty, bola tvrdá, udupaná a človek, ako ide okolnostiami života, tak jeho srdce vie byť udupané okolnostiami života, druhými ľuďmi, niekedy sám človek po sebe podupe, však, čiže tvrdá pôda je problém. A odrazíme sa od jedného verša, ktorý veľmi dobre poznáme, ale ktorý je kľúčový, príslo, pri, pri, príslovia 4.23. So všemožnou bdelosťou chráň svoje srdce, lebo z neho ti pramení tvoj život. Uh, predovšetkým, hovorí iný preklad, so všemožnou bdelosťou. Predovšetkým, hej, to najdôležitejšie, čo máš chrániť, nie je tvoja peňaženka. To najdôležitejšie, čo máš chrániť, uh, nie je tvoje auto, dokonca ani tvoje deti, lebo toto všetko sa odvíja od toho, vážne, v akom stave je tvoje srdce. V akom stave je tvoje srdce, v takom stave je tvoja viera, v akom stave je tvoje srdce, v takom stave je tvoj život. Tvoj život pramení z tvojho srdca. Hej. Na, na jednej strane to je skvelá správa, lebo ty môžeš ovplyvniť svoj život, lebo ty vieš ovplyvniť svoje srdce. Hej. Ty rozhoduješ, aké postoje budú v tvojom srdci, aké myšlienky budú v tvojom srdci. Ty rozhoduješ, či priniesieš svoje srdce do Božej prítomnosti alebo nie. Ako hovoríme, tvoj život, tvoja voľba. Tvoje srdce, tvoja voľba. Ty sa musíš rozhodnúť a to je dobré. Lebo predstav si, že náš život by bol závislý od okolností životných, od... Dobre, aj ekonomika v našom národe, aj politická situácia v našom národe, aj všetky neokolnosti ovplyvňujú na život. Je to tak? Má to vplyv, ovplyvňuje to na život, ale vďaka Bohu, my nie sme otrokmi tých okolností a to, v akých okolnostiach žijeme, z toho sa neodvíja náš život. Vďaka pánovi, náš život sa neodvíja od našich okolností, ten kontext našho života ovplyvňuje náš život, niektoré veci veľmi silne, napríklad medziludské vzťahy, aké máš, ale vďaka Bohu. Tvoj život nepramení z toho, čo si druhí ľudia myslia o tebe, tvoj život nepramení a není ovplyvnený s tým, čo druhí ľudia vravia o tebe, i keď aj to má vplyv na tvoj život, hej. Uh, preto z času na čas potrebujeme vyznať, že žiadna zbraň sotovena proti nám sa nepodarí, že žiadny jazyk, hej, že žiadne duševné modlitby, ohovarania, kritiky nebudú mať vplyv na náš život, na službu, zavezujeme to, hej, lebo vplýva to, ale vďaka Bohu na život sa neodvíja z týchto vecí. Náš život sa odvíja z toho, čo je v našom srdci. Stav našho srdca veľmi silne ovplyvňuje náš život. Hej? E, tak e, preto, preto, preto táto téma, lebo, lebo nie je dôležitejšia vec. Hej? E, keď niečo máme chrániť, keď niečo máme strážiť, tak so všemožnou bielosťou máme strážiť naše srdce, aby bolo vyhovujúcou pôdou pre Bože Slovo. Lebo ako sme povedali minulé, Bože Slovo vždy vykoná na to, na čo je poslané, lebo Boh bude nad svojim Slovom, On je verný svojmu Slovu, Boh nie je klamár, On vždy splní to, čo povedal, ale dôležité je, aby Slovo bolo prijaté, udržané, aby sme boli stáli v Božom Slove, vo vyznavaní Božieho Slova, vo viere, ale to, ako sa uhniezdi alebo neuhniezdi Bože Slovo, záleží od stavu našho srdca. Takže e, e, treba na toto pozorovať, treba sa nad tým z času na čas zamyslieť a preto aj dnes sa nad tým zamýšľame, hej? lebo nie je jedno, v akom stave je naše srdce, v akom stave je naša duša. E, v spojitosti s tým aj novozmohný text, že zvykeme povedať hej, z tretieho listu Jánovho, že prajem ti, môj milovaný, alebo modlím sa za teba, píše Ján, aby si sa mal tak dobre aby, aby sa ti tak dobre darilo, ako sa darí tvojej duši. Aby si bol taký zdravý, ako sa má dobre tvoja duša. Hej. Čiže vidíš, že stav našej duše vie ovplyvniť dokonca našu prosperitu, naše, naše vzťahy medziludské, naše, naše zdravie. Hej. Všetko pramení z našho srdca. Hej. Poprvé to, čo aj zasieme do našho srdca, Hej. nie je jedno, čo človek zasieva. Kto zasieva na telo bude žať z tela, kto z ducha bude žať z ducha, hej? kto zasieva na telo bude žať z záhubu, kto zasieva na ducha bude žať život, bude žať požehnanie. Čiže čo zasievaš a potom aká je pôda, do ktorej zasievaš. Hej? To, vidíte, má to veľký súvis s tým, čo sme hovorili. Len som to chcel prepojiť na to, čo sme sa venovali minulé. Kto nebol minul alebo nepočul kázanie, určite si to vypočujte. Podľa mňa je to kľúčové posolstvo nielen pre toto obdobie, ale celkovo pre život človeka. Je to rozdiel medzi tým, či slovo niekomu funguje alebo nefunguje. To, či slovo bude fungovať alebo nebude fungovať e, v tvojom živote, nezáleží od Boha. Čo sa týka Boha, jeho slovo vždy funguje. Záleží to od nás a záleží to od pôdy nášho srdca. Tu by sa dalo hovoriť o veľa veciach, ale Chcem, chcem otvoriť len niekoľko vecí, ktoré chcem, aby sme čekli, skontrolovali vo svojom živote, lebo tieto môžu veľmi silne ovplyvniť atmosféru nášho srdca. E, dalo by sa hovoriť o veľa veciach. E, zlé je samozrejme, keď sa hriech zachytí v srdci, keď sa ustarostenosť, strach zachytí v srdci. E, ale dnes chcem povedať e, niekoľkými slovami o sklamaní a o neodpustení. O horkosti, neodpustení, o sklamaní a o sebalutosti možno. Hej. Proste toto sú veci, ktoré, ktoré vedia tak pohltiť srdce človeka, že mm, naozaj potom človek nie je v dobrej kondícii, jeho srdce nie je v dobrej kondícii, jeho život nie je v dobrej kondícii, takže predtým to treba chrániť svoje srdce. Toto je niečo, čo som vnímal od pána, keď som sa modlil. Takže Prvá vec, prvá vec je sklamanie. Pozrite sa, myslím, že už každý z nás prišiel na to, že život priniesie rôzne sklamania. Hej. Či človek žije vyťazný život, či porazenecký život, či človek úspeje, neúspeje, či vykoná veľké veci pre pána, alebo je neužitočný. Každý človek sa stretne s možnosťou byť sklamaný. Každý človek pocíti sklamanie, si myslím. Otázka je, či dovolí tomu sklamaniu sa zakoreniť, či dovolí, aby to sklamanie opanovalo jeho život. Inými slovami, či sa poddá tomu sklamaniu. Hej. Zo sklamania mnohokrát prichádza sebalutosť. Hej. A e, jasné, že človeku niekedy príde luto hej, nad vecami, ktoré prehral, kde zlyhal, ale otázka je, či sa, nechá, či sa poddá týmto veciam, či, či, nechá opanovať tieto veci vo svojom živote. Takže e, sklamanie. Hej. Keď nikdy nič nebudeš robiť, tak prežiješ menej sklamania, ale budeš sklamaný z toho, že si nič nedosiahol napríklad, alebo aj tak druhí ľudia ti ubližia. Proste vždy, ako človek je životom, je veľa príležitostí na sklamanie, na sebalútosť, na horkosť, na neodpustenie a vždy tomuto človek bude čeliť. Hej. A nie, že by sme my nepočuli o tomto už vyučovanie, ale my sa musíme neustále posilňovať v týchto postojoch, Hej, to je prvá vec, uh, obnovovať v tom svoju mysel a druhá vec, prijať silu, energiu s týmto jednať. Uh, takže, takže, výzva, povzbudenie je, nezostaň sklámaný, nezostaň otrokom svojej minulosti, nedovol, aby si sa uzavrel, nedovol, aby tvoja minulosť, zničila tvoju dobrú budúcnosť. Mnohí ľudia, ktorí zostávajú v minulosti, nevedia vkročiť do svojej budúcnosti. Hej. Pavel hovorí, zabudám na veci, ktoré sú za mnou, cieľ mám vždy pred očami. Keď človek nezabudne na tie veci, ktoré ho sklamali, a teraz sklamanie. Môžeš byť sklamaný sám zo seba, zo svojich zlyhaní, zo svojich pádov. Môžeš byť sklamaný, ako reagujú druhí ľudia na teba, Môžeš byť sklamaný. A povedz sa, čím sú ti ľudia bližší? tým je to sklamanie väčšie. Rátaš tým, že, že ťa podržia, uh, že ťa ľúbia, že, že mali by byť za teba, nie proti tebe. Hej. Čiže neprežiješ najväčšie sklamanie na pošte, hej, uh, keď s tebou zle jednajú, uh, ani v meskej hromadnej doprave, že ťa nepustili si sadnúť, ne, že už máš 40 rokov a tínedžer ťa nepustil si sadnúť. Ale, ale asi najväčšie sklamanie je keď, keď dojde k situáciám doma medzi manželmi, rodičmi a deťmi, e, v zbore medzi bratmi. Hej, to sú, to sú veci, ktoré naozaj bolia, lebo tam čakáš, že ťa podržia, povzbudia, že ti budú prijať dobre. Tam čakáš, že spolu s tebou zabojujú, nie proti tebe. Takže tam vie byť to sklamanie, tá horkosť, proste to neodpustenie najväčšie, hej, Uh, tak uh, a samozrejme, to sú najbližšie vzťahy, ktoré chce diabol zničiť. Hej? Čiže uh, keď sa tieto veci dostanú do našho srdca, tak potom tá pôda je udupaná, tvrdá a veľmi ťažko je kamenistá, veľmi ťažko tam vedia sa zakoreniť semena Božieho slova, tak ako sme o tom hovorili minulý týždeň. Takže pôdu treba preorať, prekypriť, takže pokračujeme v tom, čo Duch svätý robí medzi nami a prekyprujeme, preorávame pôdu dnes. A teda ešte raz, nebuď sklamaný, nebuď nešťastný, nebuď sebalutostný, Uh, nebuď zahorknutý, uh, nezostávaj, pozri sa, uh, ako som povedal, dotkne sa to človeka, dotkne sa to našich emócií, my nie sme ľudia bez emócií, uh, To by bolo chore, hej, to by bolo chore, keby sme chceli byť takí, my nie sme z mramoru, nás Boh stvoril s emóciami a je to normálne, že sa nás veci dotknú v živote, je tak? Hej. Niekedy sa takým čudným spôsobom vyučuje, ako keby, že tieto veci, aby si žil v duchu, znamená, že sa to nejako nedotknú. Nie, oni sa ťa dotknú, môže vstúpiť do života človeka smutok, dokonca písma hovorí, plačte s plačúcimi, hej, môže, môže človeku prísť aj luto nad vecami, hej, ktoré sa stali, aj mu príde luto, hej, aj, aj, uh, môže, môže sa nahnevať, hej, ale, teraz ešte raz poviem, kľúčové je, či v tom stave zostane, alebo nie. Keď v tom stave zostane, jeho srdce zatvrdne a toto je obrovský problém. Keď tieto veci zapustia korene a keď zapustia korene, to je to spoluvzrastlé trnie, ktoré to slovo udusí. Hej? Čiže, pozri sa, niekedy to môžu byť maličkosti, ktoré človeka naštvú, sklamú a človek je divná bytosť, že sa s tým zaoberá dookola. Hej? hlúpostiami, nad hlúpostiami, hej. Manželia sa pohádajú nad hlúpostiami niekedy, hlúposti ťa vytočia niekedy, z to maličkosti, hej. A toto je, toto je úplne zlé. <laughs> úplne, normálne niektoré veci musíš, musíš byť taká splachovacia po trošku, hej. Proste musíš byť taký ľahší človek, musíš nad mnohými vecami mávnuť rukou. Je napísané, že láska prehliada mnoho hriechov, hej, alebo preniesie, pretrpí, hej. Čiže Ne, nebuď taký vzťahovačný, proste, ako treba si uvedomiť, že proste k ubliženiam dôjde, treba si uvedomiť, že ľudia sú ľudské bytosti, hej, čiže, čiže to, sú, to sú rôzne sklamania, hej. ľudia nie sú dokonali, ako aj ty nie si dokonali a žijeme vo svete naozaj, ktorý je porušený hriechom, hriech má obrovské kruté následky, čiže nielen tieto maličkosti, ale dochádza k veciam, takým, ja neviem, ktoré sú kruté, hej. Proste to sú tak kruté veci, keď niekto je zneužívaný ako malé dieťa, hej, od vlastných rodičov, hej, e, fyzicky tyrány, keď je niekto, psychicky tyrány, keď je niekto, keď, keď manžel podvedie svoju manželku, je jej neverný, manželka svojho manžela, keď, keď proste, ja neviem, sú, sú veci, ktoré sú kruté, hej, proste sú veci, ktoré naozaj sú ťažké, alebo proste vidíš, že v tých vzťahoch určitých niektoré veci nijanie sa pohnúť. A teraz ty si nevieš urobiť nič, lebo je to na vôli toho druhého človeka. Hej, on sa zasekne v niečom, v nejakom zlom postoji. Ale vďaka Bohu, ty nemôžeš ovplyvniť, ako reagujú druhí ľudia voči tebe, ale môžeš ovplyvniť to, ako ty reaguješ na tie situácie. A toto je kľúčové, keď si uvedomíš, že ty nemusíš byť otrokom zlých postojov druhých ľudí, ale ty môžeš zaujať v tom všetkom dobrý postoj. Boží postoj podľa Božieho slova a tým sa vymaniť z týchto situácií. Hej. Dajme tomu, že napríklad manželský partner hej, sa zasekne, hej, odpadne od pána, začne byť protivný a v tom všetkom ty môžeš byť šťastný človek. Môžeš mať neveriaceho manželského partnera a môžeš byť šťastnejší ako niekto, kto má veriaceho manželského partnera. Ešte raz, tvoje šťastie závisí na tebe, lebo tvoje šťastie je tvoje rozhodnutie. A to je úžasné, že ty sa môžeš radovať vo svojom Bohu. Keď uveríš Božiemu slovu viac ako tomu, čím ťa trápi diabol, čím ťa straší, tak môžeš sa radovať aj v ťažkej situácii, lebo veríš že napríklad pán ťa cesto preniesie, alebo verí, že Boh to vie zmeniť. Záleží na tom, na čo sa sústreďuješ, na čo pozeraš. Hej. Takže sklamanie, hej, to je prvá vec. Proste sklamania boli, budú, sú veci, ktoré v živote ti nevýjdu, hej, ja neviem, niekto môže byť sklamaný, nedostal sa na vysokú školu, nevyšiel mu biznis, eee, proste sú sklamania, hej, proste ne nevyžrebovali ťa a a a v lotérii v nedelu, práve teba, hej, a <laughs> už to skoro bolo, hej, a teraz budeš sklamaný z toho, no tak... Eee, a tak ďalej. Eee, Proste sú krutejšie veci, samozrejme. Ale čo chcem povedať? Čo človeku pomôže, keď ostane vo svojej minulosti? Ja keď na týmito vecami premyšľam, stále, stále myslím na Samuela, čo Boh povedal Samuelovi. Hej. Viete, že v určitom bode Saul ako král sklamal. Hej. Sklamal Boha, sklamal národ, sklamal Samuela. Proste prišiel bod, kedy, kedy už bol sa nepoužiteľný. Hej. A samozrejme ešte dlhodobo zostal kráľom, ale už bol nepoužiteľný pre Boha. A, a keď toto všetko si uvedomil Samuel, hej, v 15. kapitole, viete, keď tam ten príbeh o Amalekovi, povedal mu, je koniec. Hej. Je, je, koniec, tak to pochop. Proste je koniec so Saulom. A Samuel je napísané, že začal smutiť. Začal smutiť. Ako hovorím, je normálne, že človek začne začať smutiť, ale, ale nie je normálne v tomto zostať. A Boh mu po istom čase hovorí, prečo plačeš? Prečo smutiš? Choď a pomáš Davida za kráľa. Pokiaľ človek zostane v smutku, pokiaľ začne smutiť za tým, čo sa nepodarilo, mnohokrát nevie vstúpiť do veci, ktoré Boh pre neho má a ktoré sa môžu podariť. Hej. Môže smútiť nad tým, čo nevyšlo, môže sa zamerať na to, čo nevyšlo, v čom on sklamal, v čom ho iní ľudia sklamali, ale už sú pripravené víťazstva, už sú pripravené požehnania, do ktorých on nevie vôjsť, pokiaľ smutí. Pamätáte na Hagar, na pušti. Plakala, smutila, a aniel Boží, keď sa jej zjavil, hovorí, neboj sa Hagar a poukázali na prameň, na studňu, ktorá bola hneď vedľa nej. Požehnanie už bolo hneď vedľa nej, prameň už bol hneď vedľa nej, ale ona to nevidela pre svoj smutok, pre svoju sebalutosť, pre svoje sklamanie zo životnej situácie, pre svoj strach, nevieme prečo všetko, ale pre stav, biedný stav svojej duše, ona tieto veci nevidela, hoci už požehnanie bolo tam. Hej. pokiaľ budeš smútiť za vecami, ktoré sú minulosťou, ktoré sa nepodarili, tak nevieš vstúpiť do dobrých vecí, ktoré už má pripravené. Aj Samuel musel prestať smútiť za Saulom, aby mohol zobrať roh s olejom a mohol ísť pomazať Dávida. A, boh, a Samuel pomazal Dávida a Dávid sa stal vyslobodením pre Izrael, Boh si mocne použil Dávida, ale Samuel musel prestať smútiť za Saulom. Hej. Uh, sú proste veci, za ktorými musíš prestať smutiť, nad ktorými sa musíš prestať. Musíš, ak chceš do nich vstúpiť, hej. Uh, nemáš na výber. Teda máš na výber, môžeš smutiť ďalej, lebo tvoj život tvoja voľba, tvoja duša tvoja voľba, tvoje šťastie tvoja voľba. Ale to je dobrá správa, že tvoje šťastie je tvoja voľba. Ty sa môžeš v každej situácii rozhodnúť byť šťastný, byť radosný. Preto písmo hovorí, aj keby nekvitol fikovník, aj keby nedal úrodu, aj keby nebolo dobytka v stajniach, ja aj tak sa budem radovať v hospodinu, budem sa tešiť. Hej. E, nech sa udeje čokoľvek, človek sa vždy musí obnoviť v radosti pánovej, nesmie zostať smutný, lebo radosť pánovej je našou silou. A zostať smutný je veľká pasca od diabla. Zostať smutný, zostať sklamaný, zostať v sebalutosti, to sú obrovské pasce. Hej. E, Ty proste musíš z, tohto, musíš z tohto vystúpiť, keď chceš byť požehnaný. Hej? Sú postoje, ktoré ti bránia v požehnaniu a, a zopri sa v mene Ježiš, vyžeň to zo svojho života, máš nad tým autoritu. Ježiš ti dal autoritu nad všetko silou nepriateľa. Autoritu nad sebalutosťou. Hej? Len sebalutosť je v tom, že sa chce človek lutovať. Hej? Buď, buď sa chceš lutovať, alebo, alebo, alebo chceš vyťaziť. Nedá sa aj to, aj to. Treba sa posilniť vo svojom Bohu. Treba dbať so všetkou bdelosťou na svoje srdce. Daj pozor na svoje srdce. Čiže teraz vidí zo sklamania. Vidí na tomto shromaždení zo sebalutosti. A čo chcem povedať, vidí, vidí z neodpustenia, z horkosti. Toto je tiež niečo kľúčové. O tom sme už dávnejšie nehovorili tak chcem pripomenúť niekoľko vecí ohľadom odpustenia. Hej? Lebo, uh, lebo toto je jedna z vecí, ktorú napríklad Ježiš veľmi zdôrazňoval. Hej? Uh, podľa mňa ako malo čo iné. Hej? Lebo keď si zoberiete, uh, to sú veľmi vážne výroky, hej? keď si zoberiete to, že... Uh, keď učil učeníkov sa modliť, hej, v modlitbe pánovej, že a odpúznám naše hriechy, ako aj my, tým istým spôsobom, ako aj my odpúšťame tým, ktorí ubližili nám, hej. Ako my odpúšťame našim vinníkom, ktorí sa prevenili voči nám, takým spôsobom bude nám odpustené, respektíve neodpustené. A potom Ježiš nevykladal túto modlitbu, alebo k celej tej modlitbe podal iba jednu vec. Keď skončil s týmto, hovorí. A tak, ak aj vy neodpustíte ľuďom ich previnenia, ani vám neodpustí váš Otec Nebesky. Hej. Niekedy sa nám to bije s tým, keď hovoríme, že už nám bolo všetko odpustené, hej, že už sú odstranené naše hriechy, že Pán nám nedrží naše hriechy. Len treba pamätať stále na to, že vždy povieme, áno, z každého hriechu človek môže činiť pokánie, môže ho vyznať, ale, ale, respektíve, ale keď človek zotrváva v hriechu, keď nevyzná hriech, keď sa v ňom zatvrdí, tak, toto je problém. Hej. Problém, nie je, e, problém nie je s hriechom samotným. Tak je vždy problém s hriechom. Ale hriech vieš vyznať, hriech ti vie Boh odpustiť, aj ti odpustí, aj ti už odpustil, potrebuješ to odpustenie prijať, ale potrebuješ učiniť pokanie, aby sa hriech nezakorenil. Ale človek, keď neučiní pokanie, je problém. Hej. Čiže e, je problém s tým, lebo jeho srdce stvrdne a stvrdne, a ešte viac stvrdne, a ďalších hriech sa nabali ďalších hriech, až človek si zamiluje svet, odíde od pána, zaprie pána, a to už je problém. A neodpustenie je jeden vážny hriech, ktorý Boh berie veľmi vážne. Hej? Čiže s týmto, toto je niečo, čo veľmi poškodí srdce človeka, lebo človek musí byť taký voľným kanálom odpustenia. A, a, Blahoslavený je človek, ktorý vie rýchlo prijať odpustenie od Boha a ktorý vie rýchlo odpustiť druhým ľuďom. Blahoslavený človek, ktorý vie rýchlo prijať milosť a ľahko prijať milosť a vie ľahko milosť aj dať. Toto je Boží človek. Toto je obrovská časť našho spasenia, že Boh zmekčil naše srdce, že je pravdou to, že láska Božia bola rozliatá do našho srdca a že my to je obrovské privilegium, to je obrovské spasenie, záchrana z tvrdosti srdca. Hej. Že Božia láska je v našom srdci a my sme schopní odpustiť. My sme schopní odpustiť a je potrebné to urobiť, lebo vidíš, že to je niečo, čo vie človeka zablokovať. Aj na mnohých iných miestach to Ježiš spomína. Napríklad, keď učil o viere, o modlitbe viery Ježiš, hej. veľakrát hovoríme tie texty, Marek 11, 22 až 24, hej, o viere, ale potom je tam 25. verš, ktorý hovorí, ak sa staviate, postavujete modliť, hej, tak e, odpušťajte, aby... Čo? Aby vaše modlitby boli vypočuté. Aby nebola prekážka modlitba. Hej. E, čiže vidíš, že neodpustenie môže byť obrovskou prekážkou v tom, aby... Prečo? Hej, lebo toto je jedna z najprotivnejších vecí pred Bohom, najhorších, že človek, ktorý prijal odpustenie, ktorý prijal milosť, ktorý tak veľa prijal od Boha, nie je ochotný tú milosť dať ďalej. A pritom, pritom počúvaj, neexistuje krajšia vec, neexistuje uzdravujúcejšia vec pre človeka, ako je odpustenie. Odpustenie Uh, nie je len jedno z najkrajších slov, ktoré znejú v tvojich ušiach, ale je to asi tá najkrajšia skutočnosť. To je proste niečo, čo naozaj uzdraví život človeka. Hej? Predstav si, čo uzdravilo naše životy. Čo pozdvihlo znova naše životy? To, že naozaj, my sme nielen o tom počuli, ale my sme reálne prežili od Boha odpustenie našich riechov. A to, že sme, a to, že vieme, že Boh nie je proti nám, ale je za nás, to nám dáva obrovskú smelosť, prísť k trónu milosti, smelo brať od Neho dobré veci, lebo vieme, že za nás, lebo vieme, že nás miluje, lebo vieme, že nám odpustil, že nám nevyčíta veci. Hej. Izaia 43, myslím, že to je 25. verš, že ja, ja ti odpúšťam všetky tvoje hriechy kvôli sebe samému a už nikdy viac na ne nespomeniem. Nie je to úžasné? Tak to Boh odpúšťa. A, a potom poznáte, nejdem to čítať pre krátkosť času, poznáte v Matúšovi, môžete si doma prečítať, Matúš 18. kapitola, hovorí Ježiš to podobenstvo o tom sluhovi, ktorý prišiel pred kráľa. Kráľ začal účtovať so svojimi sluhami, so svojimi služobníkmi a prišlo na jedného, ktorý dlžil obrovskú, obrovskú čiastku obrovskú čiastku dlžil uh, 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 svojmu pánovi a prosil ho o zmilovanie, prosil ho o odpustenie. Lebo hrozilo proste väzenie, hrozil ťažký osud, prosil ho veľmi o zmilovanie, pán sa zmiloval nad ním, odpustil mu. A potom prišiel spolu sluha s o mnoho menším dlhom, o mnoho smiešným oproti tomu. Neviem, ktorý z biblických učiteľov to vyčísloval. A, a, a vyčíslil to asi v tom pomere, že ako keby ten, na základe tej meny, ktorá je tam uvedená, že ako keby ten človek drž, držil 6 miliónov a ten druhý 17, 17 eur. Alebo teda tých nejakých, hej. Čiže 6 miliónov k 17. To je pekný rozdiel, hej. A teraz to je jedno, možno to niekto vyčíslil, ale vyčistil trochu iné, ale niekto vyčistil každý akokoľvek, je to obrovská čiastka oproti úplne malej čiastke. Hej. A, a, toto je, Boh chcel len tým okazať jednu vec, že to je obrovská ohavnosť hej, v Božích očiach, keď človek, ktorému je odpustené, človek, na ktorým sa Boh zmiloval, zadržiava proste druhým ľuďom ich vinu, hej, ich riechy, Hej. A drží to ľuďom, Tuži po pomste, je, je zahorknutý, proste e, neodpustí človeku. Hej. Takže, e, a potom tam Ježiš hovorí, že, e, že ten človek, ktorý takto jednal, bol uvrhnutý do žalára a do vtedy až kým nesplatil dlh do posledného centu a bol daný, Mučiteľom, trízniteľom, trapičom. To znamená jednu vec, ľudia, ktorí neodpustia, toto neodpustenie sa pre nich stane väzením a sú vydaní do trápenia, do mučenia. Hej. Mnohokrát je to fyzické mučenie, psychické mučenie, proste trápenie je to. A to väzenie, naozaj človek je uväznený. A to je dobrá správa, že odpustenie to nie je len, že ty tomu človeku odpustíš a vie prísť uzdravenie do jeho života, hej, milosť, ale ty v prvom rade uvoľňuješ samého seba, hej, lebo Nemusíš byť v tomto žalári. Nemusíš byť proste vydaný trapičom. Toto dáva priestor diablovi. Tí trapiči to sú démoni, ktorí nalahnú na dušu človeka, na telo človeka, na medziludské vzťahy, na jeho financie. Proste príde trápenie, prídu trapiči a človek je vo väzení. Človek sa uväzni sám samého, priviaže sa k tej minulosti. Odpustením ty sa dokážeš odpútať od tej minulosti. Hej? Čiže toto je dobrá správa, že tí... Vieš prijať odpustenie od Boha, ale aj vieš odpúšťať. Lebo Božia láska je rozliatá v tvojom srdci a odpúšťajúca Božia láska odpúšťa tebe a tá Božia láska dáva tebe silu odpustiť. Hej? A toto ťa vie vymaniť z tvojej minulosti, toto ťa vie vymaniť z toho, z toho poviazania, že ten človek ti ublížil, nech to bolo čokoľvek. Takže... E v tomto je veľmi nemudré, hej, neodpustiť už len voči sebe samému, ale takisto chcem ukázať, že v tom je Božia sláva, keď človek dokáže odpustiť. V tom, je, v tom prebieha uzdravenie, proste uzdravenie života človeka nevie prebehnúť. Naša duša, naše telo vie byť uzdravené, keď zažijeme odpustenie od Boha. Hej, a to vidí, že Boh spája tieto veci, odpustenie hriechov a uzdravenie našho tela, našej duše. Hej. Uh, keď Boh nám odpustil, otvorila sa cesta pre uzdravenie z toho, čo hriech napáchal v našom živote. A takisto, keď ty ľuďom odpúšťaš, dávaš cestu k tomu, aby ich život bol uzdravený a aby aj tvoj život bol uzdravený. Hej, to je, to je obrovská vec. Čiže dovolte mi povedať niekoľko myšlienok o odpustení. Veľakrát, veľakrát človek sa stretne s tým v pastoračnej praxi napríklad, či už je dlhodobo veriaci človek alebo krátkodobo ľudia, ľudia povedia, vieš čo, ja viem, že mám odpustiť, ale ja nedokážem odpustiť. Pre mňa je ťažké odpustiť. Ja, ja nedokážem odpustiť. A ľudia začnú rozprávať, vieš, lebo ten človek mi urobil toto. Ten človek urobil toto. Hej. A, a veľakrát to súvisí s tým, že ľudia nechápu, čo je a čo nie je odpustenie. Hej. Uh, a preto je dôležité tejto oblasti porozumieť, lebo keď tomu človek neporozumie, nevie sa jeho duša uzdraviť. A prvá vec je, že keď hovoríme o odpustení a keď ľuďom hovoríš o odpustení, hej, tak, tak niekedy oni to cítia tak, že ako keby niekto bagatelizoval to, že im bolo ublížené. Nikto nebagatelizuje to, ako ti bolo ublížené. Bolo ti ublížené, Mne bolo ubližené. Každému človeku bolo ublížené Niekomu bolo mnohonásobne viac ublížené, Niekto zažil kruté veci a naozaj to poznačilo jeho emocie, jeho srdce, jeho život, jeho vzťahy, jeho finančnú situáciu, celý jeho osud tu na zemi. A proste je to, je to kruté. A bolo by to kruté, keby človek nemal spasiteľa. Hej? Ale ty máš spasiteľa, ty máš zachráncu, to je poprvé. A po druhé, áno, je to tak. Hej? Čiže aj keď ľuďom slúžite, aby prijali odpustenie a dokázali odpustiť druhým, nikdy nebagatelizuj to. Hej? Proste nie je to také, že každý niečo prežil. Proste, vieš, čo som ja všetko prežil. A to, to stačí len odpustiť. Proste, nie. Niekedy sú to hlboké rany. Hej? A človek potrebuje porozumieť tomu, že Boh tomu rozumie že aj ty toto vieš porozumieť, preto je dôležité byť empatický, vcítiť sa do tých vecí, ale zároveň to, že ty človeka len polutuješ, alebo to, že sa do toho vcítiš s ním, to ešte nevyslobodí. Ale pomôže mu to, o, proste, alebo ešte raz poviem, preto ľudia niekedy majú problém to prijať, lebo si myslia, že ty to chceš bagatelizovať, alebo že Boh to bagatelizuje, alebo že, že ako keby poprieť, hej nie, toto nepoprieš to, čo sa ti stalo, nebagatelizuješ to, ale, ale, čeliš tej realite. Hej? Čiže to je, to je prvá poznámka. Hej? A druhá, vec je, druhá vec je, prečo ľudia mnohokrát povedia, eh, alebo to není ospravedl... Alebo takto... Hmm. Dobre, k tomu ešte prídeme. Najkľúčovejšia vec je porozumieť, že odpustenie je rozhodnutie našej vôle. Hej? Lebo mnohokrát ľudia povedia, že ja nedokážem odpustiť. Nedokážem a oni myslia to tým, že, že cítia toto, čo sa im stalo, že majú s tým problém. Hej? Ale e, myslia si, že vtedy je odpustené, keď to cítia, že je odpustené. Hej? proste povedia, áno, ja som povedal, že odpúšťam, ja som sa pomodlil, ale stále je vo mne horko, stále je vo mne neodpustenie. No, len na margo, hej. E, stále, keď toto hovoria, sa s tým stotožňujú, vyznávajú to, upevňujú to vo svojom živote, hej. Čiže takisto ako naše spasenie začína vyznaním našich úst, takisto aj uvoľnenie druhého človeka začína... začína význaním našich úst. Že človek sa postaví pred Boha, rozhodne sa a vyzná, ja tomuto človeku odpúšťam. Ako mne odpustil Boh, a ja tomuto človeku odpúšťam. Dávam mu milosť, nebudem... Čo znamená odpustiť? Odpustiť znamená, že sa nepomstiš. To je to je asi jednoduché. Odpustenie neznamená, že hneď, len čo ho uvidíš začnú šťastné pocity v tebe prúdiť. Uvidíš človeka, ktorý ti ublížil, ktorý ťa možno znasilnil, ktorý ti ublížil neviem ako, hej, alebo možno nie až také hrozné, ale ohovoril ťa, pošpinil ťa, zničil tvoje podnikanie a teraz ty ho uvidíš, že ja si celý šťastný. Nie, to už nie je odpustenie. Odpustenie je, rozhodneš sa nepomstiť sa. Rozhodneš sa nevrátiť mu to, nezrátať mu to, Inými slovami, obrazne roztrhaš roztrháš dlžobný úpis, ako Boh roztrhal dlžobný úpis oproti tebe a nemáš cieľ toho človeka zničiť, vrátiť mu to. A ľudia to cítia mnohokrát, ale to je nespravodlivé. To je nespravodlivé. človek to tak cíti a je to tak, že spravodlivé by bolo to potrestať, Ale otázka je, či to ty vieš potrestať. Mnohí ľudia, ktorí žijú neodpustení, proste trestajú len samých seba. Rozumieš? Proste ty, ty nevieš zmeniť to, čo sa stalo, len držíš seba v zajati. To je prvá vec. Druhá vec je, je otázka, treba si rozmyslieť, či chceš, aby sa diala spravodlivosť, alebo chceš, aby sa diala milosť. Hej? Uh, uh, Boh jasne hovorí, keď chceš odo mňa milosť, daj milosť druhým ľuďom. Ak chceš, aby sa diala spravodlivosť, potom musíš rátať, že aj u teba sa uplatní spravodlivosť. Ďakujem pekne. Ja si neprosím spravodlivo dostať to, čo si zaslúžim. Neviem ako ty. Chceš spravodlivosť? Trváš na tom, že nech sa deje spravodlivosť? Ja trvám na tom, že ja prosím pána o milosť. Ale pán hovorí, ak chceš milosť, musíš, musíš sa rozhodnúť, rozhodnúť to rozhodnutie, že dáš milosť. Čiže to je prvá vec tomuto porozumieť, že ako to funguje. Hej? E, takže to neznamená, že pff, niekto hovorí, že to, to, to bolo také slabé. To nie, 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 bolo to možno silné, možno ti to ublížilo, určite ti to ublížilo, ale odpustenie je to, že nepomstím sa nebudeš ohovárať toho človeka, nebudeš o ňom negatívne hovoriť, nebudeš ho znižovať v očiach druhých ľudí. Uh, odpustenie znamená, že, že proste nebudeš mu to pripomínať, nebudeš mu to obíjať o hlavu, hej? Uh, nebudeš mu to pripomínať pri každom stretnutí, nebudeš o tom stále hovoriť, čo sa stalo. Hej? Uh, ako nám Boh odpustil? Písmo hovorí, na tvoje hriechy si už viac nespomeniem. Hej? No, Neznamená to hej, aj odpustenie, že ty zabudneš na to, čo sa stalo. Je to o tom, že aj ty, keď si spomenieš na to, čo sa stalo a keď Boh uzdraví tvoje srdce, vieš byť v tom neutrálny, hej? Ale kým ešte není tvoje srdce uzdravené, aj to treba rozlišiť. Uzdravené srdce, uzdravená duša a to, že si sa rozhodol odpustiť, že si sa rozhodol nepomstiť sa hej, a nezratať to tomu človeku. Takže aj do tohto bodu to chce Boh doviesť, že tvoje srdce bude uzdravené, ale ešte akým není tvoje srdce, tvoja duša uzdravená, tak uzdravenie začína tým, že ty vyznáš, odpúšťam tomu človeku. Uvoľňujem ho, nebudem, nepomstím sa mu, nebudem vyžadovať zlé za zlé, oko za oko, zub za zub, hej, ale, ale odpušťam mu. Odpúšťam mu. Nechcem oko za oko, zub za zub nechcem spravodlivosť, odpúšťam mu. Aj mne pán odpustil a ja mu odpúšťam. A ja chcem od pána odpustenie a ja mu odpúšťam. Uh, uh, dobre, ale čo ty myslím, že zabudneš, respektíve nebudeš spomínať. Boh už viac nepripomína tvoje hriechy, nespomína tvoje hriechy. Nie je to tak, že by Boh zabudol. Hej? Nie je to tak, že by stratil pamäť. On už proste nespomína tvoje hriechy. Ty zrejme nezabudneš na tie veci, ktoré sa stali, i keď Božia milosť, Božia moc, aj toto môže v človeku urobiť, že úplne uzdraví človeka, úplne to vytria aj z jeho spomienok, že už fakt človek nemusí sa nad tým trápiť, spomínať na to. Ale čo je kľúčové, keď ty odpustíš, nepripomínaš to tomu človeku, nerozprávaš stále o tom. Hej? Veľký problém je, že ľudia sa rozhodnú odpustiť, počuj takúto kázeň, povedia na modlbe, že odpúšťajú a potom príde na reč ten človek, hej, v spoločnosti bratov alebo v kruhu rodiny alebo niekde a znova ty nemáš problém povedať, áno, áno, aj mne toto urobil, aj toto, aj toto vieš a znova pripomínaš, hovoríš proste, ale toto je problém, lebo človek sa znova citovo do toho angažuje, znova sa do toho ponára, hej, a raz už odpustíš, rozhodneš sa. Tomuto človeku to nepripomínať, nehovoriť o tom proste s inými ľuďmi. Možno, možno proste v nejakom poradenstve pastoračnom, hej, kde to zostane tam pochované, hej, kde sa to dá pod krú baránkovú, kde to už nikde nebude vyťahovať, možno to človek potrebuje dostať zo seba pred Bohom, pred, pred nejakým človekom, ale tam to zostane pochované, hej. A už to nevyťahuješ proste pred inými ľuďmi, hej, proste, ja si stále, keď o tom hovorím, spomeniem, keď Kenneth Hagin hovorí v tej knihe o Božej láske, hej, že prišla jedna pani za ním a ja, ja, ja ti musím povedať, ako pastor, pomodli sa za mňa, neviem, čo to už chcel, sa pomoval, ale začala hovoriť, že lebo tak mi ubližila jedna sestra, hej, uh, a hovorí, že uh, lebo pred, počkaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, pred 8, a on hovorí, že čakal, že pred 8 dňami, a ona hovorí, lebo pred 8 rokmi a začala hovoriť, že čo jej ubližila, ako jej ubližila. No, proste, čo chcem povedať, ľudia niekedy, vieš, aj prirodzene, tak toto asi poviem, keď človek sa zraní, tak keď sa začne uzdravovať jeho rana, vzniká chrasta. Ale niekedy ľudia tú chrastu zlupnú však, lebo ich to veľmi svrbí a znova hej, tá, tá rana sa obnoví, proste znova alebo môže aj nahnísať a toto isté sa deje, keď človek sa neustále rípe v tej rane. Hej. Kľúčové je pre uzdravenie, aby človek sa v tom dokola nerypal, aby on o tom nepremýšľal, nemeditoval nad tým, aby nerozprával druhým ľuďom, aby nevytýkal to tomu človeku, lebo to obnáša proste uh, odpustenie. Hej. Takže Uh, uh, začína to celé tým, že to vyznaš svojimi ústami a povieš a urobiš toto rozhodnutie pred Bohom. Takisto aj naše spasenie pred Bohom začalo, že sme vyznali svojimi ústami vieru Ježiša Krista, to, že príjmame odpustenie hriechov. Hej, začalo to v našich ústach, ale uzdravilo to celé naše životy. Hej, takže uh, takisto aj keď druhým dávame milosť, začne to v našich ústach. Hej ale, ale potom to vie uzdraviť aj našu dušu, naše srdce. Čiže netreba, alebo treba pochopiť, že není to o emóciách v prvom rade, je to o rozhodnutí. Hej? Rozhodneš sa, aj keď ťa to bolí, aj keď ťa to trápi, proste povedať pred Bohom, odpušťam tomu človeku, nepomstím sa mu, nebudem to vyhľadávať z jeho ruky, odpúšťam mu. A samozrejme, môžeš sa modliť k pánovi, že páne, ty si uzdraviteľ, ty si Jahve Rafa, ty neuzdravuješ len moje telo, moje fyzické nemoci. Ty si prišiel, prorok Izajaš hovorí, že si bol pomazaný, aby skrušené srdcia boli uzdravené. Ty vieš uzdraviť aj srdce človeka, aj dušu človeka. Prosím ťa, uzdrav moje emocie, uzdrav moje zranené srdce a ja príjmam vierou uzdravenie, ja príjmam uzdravenie, ja ti ďakujem, že, že ty ma miluješ, že proste ty uzdravuješ moje srdce. A sa na toto zač začne ďakovať Bohu, že uzdravuje tvoje srdce a tým pádom otváraš priestor pre uzdravujúcu Božiu moc a Boh toto začne robiť, lebo stane sa ti podľa tvojej viery. Hej? Uh, takže niekedy to trvá, kým človek vyzna, že odpúšťa, kým ďakuje Bohu, kým prechádza ten proces uzdravenia a nemusí to byť hneď, že vidíš o dva toho človeka, tvoje srdce plesá, si celý radostný, hej? ani toto nikto od teba uh, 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 nečaká. hej. Ďalšia vec, čo môžeš urobiť, je, že začneš sa za toho človeka modliť, začneš mu žehnať, urobíš mu niečo dobré. Hej? E, písmo hovorí, aby sme dobrým premahali zlé, hej? aby sme žehnali svojim nepriateľom. E, ďalšia vec, čo je dôležité pochopiť a v čom je nepochopenie, je to, že ľudia si niekedy e, mília odpustenie so zmierením. Hej? E, s uzmierením. Hej? E, e, odpustiť, poviem to takto, odpustiť môžeš a máš aj človeku, ktorý nepríde za tebou, aby si mu odpustil. Hej. Ale zmieriť sa vieš ťažko s človekom, hej, ktorý napríklad zostáva v tom postoji a chce ti ubližovať ďalej. Hej. To sú dve veci, to sú dve veci uh, odpustenie a zmierenie. Hej. Preto hovoríme aj o hraniciach niekedy, že treba mať hranice, lebo to, že niekomu odpustíš, neznamená, napríklad odpustíš mu, veď taký až trapný príklad, ale asi jednoduchý, hej, proste, keď niekto príde, zazvoní, hej, a dá ti facku obrazne, hej, no dobre, tak vykážeš ho von, odpustíš mu, hej, a znova zazvoní, hej, dá ti facku, a proste tak nebudeš stále otvárať, hej. Dáš si nejaké hranice, aby ťa ten človek nezraňoval ďalej, hej. A to, to je taký akože trápny príklad, ale skôr ako podobenstvo to zober, hej, že aj v medziludských vzťahoch, hej, ty sa nemusíš nechať zraňovať dookola, lebo ty si odpustil. Niekedy ľudia preto majú problém odpustiť, lebo si myslia, že toto sa od nich vyžaduje, že toto Boh od nich vyžaduje, alebo že toto v círke od nich vyžadujú. Nie, nie. Uh, uh, Jedna vec je odpustenie, druhá vec je zmierenie a ten život, ktorý ide ďalej. Hej. Čiže mudrý človek si dá hranice a nenechá sa zraňovať. To, že sa nenecháš zraňovať, neznamená, že si neodpustil. Hej. Ale zase je otázka. Niekto si povie, ja sa nenechám zraňovať, Hej. ale ak je v tvojom srdci horkosť, neodpustenie, tak na to treba dať pozor. Hej. Čiže, že sa necháš zraňovať je jedna vec, že napríklad je normálne, že, že keď ty povieš ľuďom, keď budeš robiť toto a toto, čo zraňuje mňa alebo čo zraňuje našu rodinu, moje deti, tak proste prepáč, ako my prerušíme vzťah. Ale to neznamená, že si tomu človeku neodpustil. Hej? To, to, to sú proste také pragmatické, praktické veci hej, v živote. Čiže, ale samozrejme, samozrejme cieľ je pokiaľ je na nás, aby došlo aj k zmiereniu, nielen k odpusteniu. Hej. Len, len toto treba pochopiť, že sú to dve rozdielne veci. Odpustenie a potom zmierenie na medziludskej rovine. Hej. Aby došlo k zmiereniu, tak samozrejme ľudia si potrebujú nielen odpustiť, ale aj učiniť pokanie. To znamená prestať si ubližovať. Hej. Lebo ťažko sa zmieriť s človekom, ktorý ti chce ďalej ubližovať. Hej. Uh, uh, A preto niekedy ľudia sa pýtajú, že či odpustí človeku, ktorý, ktorý, sa nebolo spravedlniť, alebo ktorý neučinil pokanie voči tebe. Tak pozri sa, ja poviem asi toľko. Hej. Ešte raz, to, že ty odpustíš človeku, uvoľňuješ seba. Uvoľňuješ seba, aby si nežil v horkosti, v neodpustení, aby tvoje srdce nez, nezatvrdlo, nebolo zranené, ale uvoľňuješ pre uzdravujúcu Božú moc svoj život. E, e, Čiže robíš to kvôli sebe poprvé a robíš to na Božiu slávu, uctiš tým Boha, lebo Boh hovorí, aby si odpustil. Hej? A čo hovorí pán, toto je kľúčové. Toto je Kološanom 3. kapitola a Efežanom 4. kapitola. Myslím, že to je 4.31 a 3. neviem koľko, ale je tam napísané, odpúšťajte si navzájom, ako aj Boh vám odpustil v Kristovi Ježišovi. A chcem sa spýtať, alebo takto to poviem. Ako nám odpustil Boh? Písmo hovorí, že Boh nám odpustil a že nás miloval, keď sme ešte boli hriešnici. Dal za nás svojho syna, keď sme ešte boli hriešnici. Dal za nás obec zmierenia, zomrel za nás, keď sme ešte boli v nepriateľstve voči nemu. Amen. Podal nám ruku, keď sme ešte boli hriešní. Prehlasil odpustenie v Kristovi, keď sme ešte boli hriešní. Písmo hovorí, že Boh nás zmieril zo sebou, že zmieril sa on s nami vo svojom synovi a čaká, kedy ľudia prídu a zmieria sa s ním. Ale není otázka, čím je odpustená alebo není odpustené. Nie je otázka, čím Boh odpustí, alebo neodpustí. Boh v Kristovi už ľuďom odpustil hriechy. Čo sa týka z Božej strany, Boh sa s ľuďmi zmieril a čaká, kedy ľudia sa zmieria s ním a keď Boh im ponúka ruku, či oni tú ruku príjmú. A toto isté očakáva od nás, že tak, ako on nám odpustil v Kristovi, aby aj my sme odpustili druhým ľuďom. Ja vám poviem, pre mňa osobne bolo veľmi vyslobodzujúce. Ja si presne pamätám, na vysokej škole to bolo, čítal som brožúrku Božský prúd lásky od Johna Ostina. Nedem hovoriť, o čom je tá celá brožúrka. Vtedy som sa rozhodol. On tam písal niečo také a ja som sa tedy rozhodol, ja dopredu sa rozhodujem odpustiť všetkým ľuďom, ktorí mi ublížia. A jasné, že som musel potom niekedy sa na to postaviť a trvať na tom, keď ma ľudia zranili, keď mi ublížili, keď na mňa nakydali, keď si vymysleli na mňa zlé veci, ohýzne veci, nepravdivé veci. Zranilo ma to, hej, ale len som už obnovil v sebe to, áno, pane. Ja som sa rozhodol už vtedy a ja trvám na tom proste. proste veľmi mi to pomohlo, do dnešných dní pomáha, že viem, že som urobil pevné rozhodnutie pred Bohom, že odpustím každému všetko. Dokonca písmo hovorí, čokoľvek proti komukoľvek by ste mali. Hej? Je to jasné. Takže Boh nám odpustil a dobrota Božia nás viedla k pokániu. To, že my odpustíme ľuďom, že ich uvoľníme, to, že im budeme žehnať, modliť sa za nich, hoci oni sú k nám v zlom postoji, to ich môže uvoľniť k pokániu. To napríklad len poviem pre zemavosť, že ty odpustíš ľuďom, neznamená, že musíš ísť za nimi. Hej, niekedy sú situácie, niekomu to pomôže, proste napríklad ľudia sú niekedy mŕtvi. Boli ľudia, ktorí potrebovali odpustiť svojim rodičom a tí rodičia už boli mŕtvi. Tak nemusíš ísť za nimi na hrob, im odpúšťať, i keď môže niekto také gesto urobiť, ale tu nejde o to, že hovoriť s mŕtvými, hej, ale tu ide o to, môžeš to urobiť doma, hej, že, že, proste aj tak potrebuješ odpustiť. Ale čo chcem povedať, ty nepotrebuješ byť s tým človekom, ty potrebuješ ho proste uvoľniť, odpustiť mu, aby tá horkosť, tá tvrdosť nebola v tebe, hej. A samozrejme, že pokiaľ je na nás, má nám ísť aj o zmierenie s ľuďmi. Hej? Ak sa máme za čo ospravedlniť, minule sme hovorili o predminoval pokore, píche, hej. Pokorný človek nemá problém sa ísť ospravedlniť a pokorný človek nemá problém odpustiť. A, a keď niekto pýta odpustenie, keď niekto pýta ospravedlnenie. Amen. Pišný človek má problém odpustiť, píšný človek má problém poprosiť o odpustenie. Takže na tieto veci treba dať pozor, lebo toto vie veľmi silne kontaminovať proste život človeka, srdce človeka. A život človeka je kontaminovaný. Hej. Ako sme povedali, božia moc, modlitba, božia prítomnosť, požehnanie, proste vie, vie sa zablokovať v živote človeka a není nám to treba. Ne? Človek si myslí, že ubližuje druhému, ubližuje samému sebe. Hej. Proste, prečo? Na čo? A jasné, že pomôžeš samému sebe, ale pomôže aj tomu druhému človeku, keď ho uvoľníš. Hej. Proste že mu nedržíš veci. Takže prečo to hovorím? Hej. Uh, teraz nejde o to, aby sa v sebe trápil, uh, hľadal, komu ešte odpustiť. Proste pozri sa. Keď, keď je v tom, že neodpustenie horkosť, ty to vieš. Obzvlášť, keď sme o tom začali hovoriť, uh, hneď sa ti vyjasnilo, za kým ísť, čo urobiť. Hej. Uh, neodpustenie a niekedy proste zmierenie hej? medzi ľuďmi obzvlášť medzi bratmi, písmo hovorí, ak ideš obetovať, ideš uctievať pána, ideš dať svoj dar na oltár, hej, to znamená, keď prídeš do, do shromaženia uctievať pána, keď prinášaš svoj dar, aby si uctil hospodina zo svojho majetku, keď doma ideš uctievať pána, písmo hovorí, ak vieš dokonca, že niekto má niečo proti tebe a určite tu ty, keď ty máš niečo proti niekomu, hej? ale toto je zaujímavé, keď vieš, že niekto má niečo proti tebe tak urob všetko preto, aby si sa s ním zmieril. Samozrejme, na zmierenie treba dvoch, hej, ale ty urob všetko preto. Môžeš sa za to začať modliť, aby ti Boh dal múdrosť, ako to urobiť, modliť sa za toho človeka, za váš vzájomný vzťah, uh, urobiť nejaké prvé kroky, uh, poprosiť o odpustenie, hej, možno on ubližil tebe viac ako tiemu, ale ak si aj tiemu poprosi o odpustenie, to uvoľni zase, aby aj on mohol proste s tým jednať. Uh, proste sú to vážne veci, o ktorých Ježiš hovorí a uh, my si musíme dať pozor, že je v veľmi cynickej dobe, hej. Pragmatické, cynické, je dobre byť pragmatický človek, ale si treba dať pozor na cynizmus, hej, aby, aby sme sa nestali takí cynickí ľudia, ale nech naše srdce ostane citlivé, šlachetné v tom, uh, lebo vie to kontaminovať, vie to úplne byť toxické, hej, a na to treba dať pozor. Čiže premietni si proste svoje medziludské vzťahy, rodinné, medzi bratmi, kolegami, čokoľvek a samozrejme, keď nie si si istý, hej, a potrebuješ sa poradiť, porad sa v zbore so zrelými ľuďmi, hej, so zrelými bratmi, sestrami, uh, modli sa za to k Pánovi, len jedna vec je istá. Ak je horkosť, ak je neodpustenie, ak chcete, že to tam škripe, nie je to dobré. Nie je to dobré dlhodobo to tak nechať. A určite nie je dobré, ak človeku je neodpustenie, pomsta, uh, horkosť, ak, ak človek robí proti človeku niečo, lebo mu ublížil a chce spravodlivosť, hej, toto sú nebezpečné veci. Čiže preto hovorím niekoľko tých myšlenok o odpustení, aby si vedel odpustiť. Hej. Nenechaj sa oklamať tým, že ale ja nedokážem odpustiť. Lebo človek povie, ja nedokážem odpustiť, lebo nedokáže prekonať tie city. Ale ešte raz, odpustenie je rozhodnutie, že nebudeš proti tomu človeku hovoriť a nebudeš proti nemu konať skutky. Nebudeš proti nemu konať. A pocity sa svojim časom dajú, zrovnajú sa s tvojim myslením a s tvojimi slovami. Preto je dôležité nerípať sa v tých veciach, nehovoriť o tom neustále, hej, uh, ale hovoriť opak. Hej, hovoriť vďaka ti, Otče, že ty mi dávaš silu odpúšťať, že tvoja láska je rozletá v mojom srdci a že ja som človek, ktorý vie odpustiť. Ja ti ďakujem, že som človek, ktorý vie všetko odpustiť. Ja ľahko odpúšťam. Ja som taký človek, že ľahko odpúšťam. Len tak povedz svojej manželke, manžel niekedy, vieš čo, vďaka Bohu, ja tak ľahko viem odpustiť. A môže to byť úplne tvoj problém. Ja tak ľahko viem odpustiť, ďaká Bohu. Proste, čo chcem povedať, čo hovoríš, to budeš mať. Čo zo srdca hovoríš, čo mu uveríš, to budeš mať. A dokonca toto je zaslúbenie, že Božia láska rozlieta v tvojom srdci. A ty, ty, že to necítiš, to je druhá vec. Ale Božia láska je v tvojom srdci. Amen. Keď začneš rozprávať, koľko Božia lásky je v tvojom srdci tak už začneš aj cítiť. Keď už začneš používať, začne fungovať. Ale musíš vierou použiť lásku Božiu. Hej, pocity, pocity sa nemôžeš spolahnuť, či máš Božiu lásku v sebe, nemáš Božiu To je fakt, o ktorom hovorí Božie slovo. Že Božia láska je rozliata v tvojom srdci. Božiu lásku máš vo svojom srdci. Máš silu odpustiť. Neprotireč Božiemu slovu. Pokor sa pod Božie slovo. Začni hovoriť, čo hovorí Božie slovo. Budeš mať to, čo hovorí Božie slovo. Sa stane realitou. Ty to už máš, ale budeš vedieť z toho čerpať. Takže neutvrdzuj sa v tom a ah, ja tak ťažko, ja nie som taký človek, ja neviem ľahko odpustiť. My sme vždy v rodine takí boli, my sme taká rodina, my sme taká fajta, my sme vždy ťažko odpúšťali. Proste, ale ty už si nové stvorenie v Kristovi Ježišovi. Ty si bol vykúpený z marného obcovania, z marného spôsobu života, zdedeného po otcoch, po starých rodičoch. Bol si vykúpený z tej genetiky prirodzenej a máš duchovnú nebeskú DNA, nebeskú genetiku. Božie slovo hovorí, že máš božú prirodzenosť v sebe skrze znovu zrodenie. Amen. Si narodený z Boha, ktorý je láska. Si narodený z lásky. Tvoja prirodzenosť je milovať Boha, milovať svojho bližného. Povedz no, to som ja. Milujem ľudí. Milujem aj svojich nepriateľov. Milujem pána z celého srdca. A to je ďalší kľúč. Z celého srdca. Z celého srdca. Z celého srdca neznamená... Zaz, raz jeden brat, proste som si to asi hodinu rešil po, po telefóne, ktorý ako to hovoril, že to není z celého srdca, bo on stále cíti opak. A ja som sa musel cítiť, ale z celého srdca znamená to, že k tomu pridaš svoje srdce, svoju vôľu, hej, svoje rozhodnutie, to je z celého srdca. Tvoja duša, tvoje emócie neznamená, že to je zo srdca. Svoje emócie budú nasledovať, keď ty to urobíš z celého srdca. Z celého srdca znamená, že priložíš k tomu srdce. Že to neurobiš polovičate, ale z celého srdca. Z celej duše. Z celej sily. Proste, že k tomu pridáš svoje vnútro, že celú svoju bytosť, celú svoju energiu proste sústredíš tým smerom. Hej? A neurobiš to polovičate, neurobiš to len tak, a ah, hej, odpúšťam, odpúšťam, jasno, nechcem ísť do pekla, odpúšťam. Nech ho vezme. alebo horšie však. Viete, my si neuvedomujeme, ale normálne som na tým rozmýšľal, lebo my už riešime také nuancy, hej, pocity a tak ďalej. Ale predstav si, v čom žijú ľudia vo svete. No nie všetci, ale ľudia žijú v strašných vzťahoch rodinných, hej, kvôli pozemkom, majetkom, proste ľudia sa preklinajú, zlorečia si, proste sú strašné medziludské vzťahy. Hej, my tu také nuancy riešime, že ešte pocity, ešte, taký pocit, tu taký pocit, ešte, ešte, ešte má tak zaštekli srdce, keď aj... ale, ale, vážne, ale, ale to, to, sú niekedy brutálne veci, v čom žijú ľudia. A toto si hlavne treba dať pozor, aby sme tu nerozprávali o nuansách jemných a nebodaj by si žil v takej brutalite nejakej. Hej. E, takže ľudia sa mnohokrát hnevajú, sú tvrdí voči sebe, hej, cynicky proste, protivní, hej. Prečo? Lebo neodpustenie, lebo mu ubližili, a proste keď oni mne takto, tak ja im takto, hej. A myslia si, že strestajú toho človeka, trestajú samých seba. Sú otrokmi toho, prenášajú to z generácie na generáciu. Vďaka pánovi my sme z toho boli vykúpení. My sme z toho boli spasení. Amen. To je obrovské, to je obrovské uvoľnenie. Ja neviem, ak sa niekto narodil, napríklad, ja som nie z takej rodiny, ale vieš, v pastorácii stretneš ľudí, porozprávajú ti rôzne veci ako sú rodiny, kde, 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 kde to je normálne DNA, hej, proste nenávisť voči druhej rodine, neodpustenie, horkosť, cynizmus, tvrdý proste, sundávanie druhých ľudí, hej. A normálne, aké to je úžasné, že človek sa obrátí a pán premení jeho srdce na mesité. A to potrebuješ byť tomu vyučený, že tvoje srdce je zmenené, že Boh zmenil kamenné srdce na mesite, keď si prijal pána. A niekto povedal, ja to vôbec necítim. Ja rovnako cítim takú horkosť a také, ale, to je pointa. To je to, že nežijeme videním, ale vierou. To je to, že nežijeme citením, ale vierou. Hej? Ty vieš čerpať z Božej lásky vierou. Hej? Proste žiť v Božej láske ako sa dostaneš do Božej lásky? Tým, že vierou začneš Bohu ďakovať, že ťa miluje, že ti odpustil, že je stále s tebou. Haleluja ti, ďakujem Pane, že tvoja prítomnosť je stále so mnou. Necítim stále pomazanie, necítim stále Božú prítomnosť, ale vierou viem, že Boh ma pomazal, že na mne je pomazanie, že so mnou ide Božia prítomnosť. Niekedy cítim, že cez moje ruky prúdi uzdravujúca Božia moc ľudia sú uzdravení, niekedy vôbec nič necítim. Najväčšie zázraky, ktoré Boh si ma použil, aby urobil, sa stali, keď som sa najmenej na to cítil a keď som sa hrozne cítil. Najradšej by som zutekal a nešiel na tú evangelizáciu alebo nestretol sa, hej. Ale v poslušnosti Božiemu slovu som to urobil. Budeme klasť ruky na nemocných, nemocní sa uzdravia, ja tomu verím, pane, robím to s vierou, prikladám k tomu celé svoje srdce, Niekedy človek cíti súcit. To sú úžasné chvíle, keď ťa premôže Božia lútosť, Boží súcit. Ježiš mnohokrát bol hnutý súcitom hej, a proste tieklo to skrze neho. Proste položil ruky, povedal určité slova a, a niekedy vôbec necítiš súcit. Hej. Niekedy proste skôr ten cynizmus je na človeku. Proste je to také. Ale, ale čo je, že ty sa rozhodneš jednať vo viere? A si povieš, nie, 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 toto nie som ja. Ja som nové stvorenie v Kristovi Ježišovi. Ja budem jednať podľa nového stvorenia. Ja budem jednať podľa toho Božieho súcitu, ktorý je v mojom srdci. Ja nie som toto. Toto je starý Adam. Ja som nové stvorenie v Kristovi. Ja som sucitný človek. Nie som cynický človek. Ja som milujúci človek. Ja nie som tvrdý človek. Ja mám meké srdce. A ako premýšľaš o sebe, ako hovoríš o sebe, to sa deje realitou, uskutočne sa realitou v tvojom živote. Môžeš byť nové stvorenie vo svojom duchu, ale sa to nestane realitou, pokiaľ tak nepremýšľaš, pokiaľ tak nerozprávaš, pokiaľ toho, podľa toho nejednáš. Ale keď sa rozhodneš jednať podľa toho, odpustiť, milovať, jednať v súcite, v uzdravujúcej Božej moci, tak tie veci, hoci ich necítiš, začnú sa prejavovať a začneš ich cítiť. A tak sa uzdraví tvoja duša. Hej? Že, že uveríš tomu, že pán uzdravil tvoju dušu ako tvoje telo. Hoci to nevidíš, necítiš, vierou príjmaš, že pán uzdravuje tvoju dušu a začneš Bohu ďakovať. Pán, ja ti ďakujem, že si zmenil moje tvrdé srdce na mesité. Ja ti ďakujem, že dal si mi milosť tomu človeku odpustiť. A pritom, keď ho stretneš, rovnako sa nožik ti otvára vo vrecku ako predtým, ale ty úprimne ďakuješ Bohu. Lebo vieš, niekto si myslí, že, že to je láska, že to je odpustenie. Hej. Ale, ale keď ty jednáš v láske, hovoríš lásku, za chvíľu budeš aj cítiť lásku oč tomu človeku. Ešte raz, tvoje emócie sa vždy prispôsobia tvojmu mysleniu a tvojmu jednaniu. Emócie nasledujú tvoje slova, emócie nasledujú tvoje myšlienky, emócie sa uzdravia cez tvoje myšlienky, cez tvoje slova, cez tvoje jednanie. Duch svätý uzdraví tvoje emócie, ale musíš hovoriť vo viere, musíš jednať vo viere. Amen? Je to jasné? Povzbudenie dnešného dňa je nezostať v horkosti, nezostať v neodpustení. Preto som len niekoľko myšlienok základných povedal o odpustení, odpustení, aby sme rozumeli, čo to je, aby sme vedeli odpustiť biblickým spôsobom. A ukončím tým že poviem, že rovnako dôležité je odpustiť sebe samému. A teraz pozri sa, není to to isté, a teraz ma dobre počúvať, není to to isté, ako keď človek vie, že Boh mu odpustil. Ja som toto niekedy nechápal, sa priznám do nedávna. Ja som si vždy hovoril, na čo to píšu tam, alebo hovoria, že odpustiť sebe samému. Veď ako keď mi Boh odpustil, mi Boh odpustil. Hej. Ale to není to isté. Normálne to není to isté. Mne to dlhý čas nedochádzalo, lebo uh, počúvaj, jedna vec je, že človek naozaj, počúvaj teraz dobre, človek naozaj môže mať zjavenie v tom, môže prijať, že Boh mu odpustil, vie, že Boh mu odpustil, vieš, že Boh sa na teba nehnevá. Predstav si, že si robil nejakú hroznú vec. Že si niekomu veľmi ublížil. A teraz išiel si, činil si pred Bohom pokanie, aj si prijal odpustenie a vieš, že pôjdeš do neba, že Boh ti odpustil. Vieš, že Boh sa na teba nehnevá a predsa sa môžeš hnevať na seba. Predsa si môžeš hovoriť, si môžeš vytýkať, ako som ja ubližil svojej manželke, svojmu manželovi, ako som ubližil tomu bratovi. Áno, Boh mi odpustil, ale jak som mu ja ubližil. A čo teraz ten človek so svojím životom urobí? Som... A vyčítaš sebe, hej, vyčítaš si veci, a pritom vie, že ti Boh odpustil, vie, že pôjdeš do neba, vie, že Boh ti to nevyčítá, ale ty si to vyčítaš. Ja som si to nikdy takto neuvedomoval, neviem, mne to len pred nedávnom takto došlo nejak. Proste odpusti sebe samému. Komukolvek by si neodpustil, keď, pr keď prichádzaš k modlitbe, komukolvek aj sebe, aj to môže byť prekažka modlitby. Pavol hovorí, zabúdam na to, čo je za mnou a vystieram sa na tým, čo je predo mnou. cieľ mám pred očami. A teraz si predstav Pavol. Pavol hovorí, že ja žijem s čistým svedomím pred svojim Bohom. Predstav si, koľko si musel, čo sebe musel odpustiť Pavol ktorý bol človekom, ktorý prenasadoval církev, ktorý vraždil kresťanov, Schvaloval, keď zavražďovali Saula, zrejme on viedol tú jednotku, ktorá ho kameňovala, lebo k jeho nohám si dali plašte, vojaci. Uh, oh, Štefana, pardon. Uh, a aj to bola sila, že on počul, nie je to podať Štefana, ale pamätajte oko za oko, zub za zub a to, čo činíte vy, kto seje vietor, zožne výchrycu a Boh je spravodlivý. A pamätajte na tento deň, čo ste urobili. Pamätajte na tento deň, keď bude rakovina zožierať tvoje telo, keď bude horieť váš dom. Pamätajte na to, čo ste... Ne, toto nehovoril Štefan. Čo povedal Štefan? Podal to, čo podal pána Kríži. Odče odpustím, lebo oni nevedia, čo činia. A to není teraz, že nauč sa tú formulku, meditujú, že keď ťa raz budú vešať, hej, aby si vedel, čo máš povedať. Hej. Počúvaj, ale predstav si, aké to je úžasné, že toto už bolo v jeho srdci vyformované, že naozaj, lebo toto ti pomôže odpustiť. To ti pomôže odpustiť. On mal zjavenie, hlboké zjavenie, že odče odpustím, lebo oni nevedia, čo činia. Veľakrát ľudia zraňujú, lebo sami boli zranení. Veľakrát ľudia proste sa tak správajú, lebo k ním sa kruto ľudia správali. Ja v mnohých prípadoch som dokázal odpustiť, keď mi toto Boh ukázal, že ako Satan ničil životy tých ľudí a preto oni vedeli mne tak ublížiť. Mne to veľmi pomohlo odpustiť, vážne. Keď som si uvedomil, že ten človek je vlastne chudák, že aj jemu ublížili, že Satan zneužil ďalších ľudí, že jeho život bol už zdeformovaný v detstve toho človeka, napríklad ja osobne som svojmu otcovi musel niektoré veci odpustiť. A do, viem, že som dokázal preto odpustiť, lebo toto mi ukázal Svetý Duch, ako jeho život bol už ničený v mladosti. A normálne do človeka vôjde sucit. A on hovorí, od čo odpúzim, lebo nevedia, čo činia. Uh... Pávol, si predstav, prišiel niekde do cirkvi kázať. A niekto mu hovorí, Pavol, ďaká Bohu, ja som ti dokázal odpustiť. Ty si vyvraždil celú moju rodinu. A on s tým musel žiť. A on hovorí, zabúda na to, čo je za mnou, cieľ mám pred očami. Nech si urobil čokoľvek. Čokoľvek nech si urobil. Nech si padol hlboko akokoľvek. Boh ti odpustil všetky tvoje hriechy odpusti si aj ty. Boh ti odpustil a ty môžeš vedieť, že ti odpustil a predsa ťa môže zväzovať to, že ty sám sebe si si neodpustil. Keď stále budeš rozmýšľať, ako som ubližil tomu človeku, ako som to mohol urobiť. A niekedy ani si neubližil človeku, proste, proste stále človek rozmýšľa, v čom ako sklamal, v čom ako zlyhal, čo ako neurobil, čo ako mohlo byť urobené. Keď sa budeš trápiť v minulosti, nikdy nevôjdeš do budúcnosti. Môžeš rozmýšľať, aký som bol neverný v službe Pánovi 20 rokov, ako, ako som urobil takúto vec, ako som urobil toto a môžeš si vyčítať. Ale čo to urobí? Zviaže ťa to, aby si naplno horel pre Ježiša, aby si žil, ale odpustenie ťa uvoľní. Boh ti odpustil a ty si odpustí. Nerozmýšľaj stále nad tým, nemedituj nad tým, čo bolo. Zabudni, čo je, čo je za mňou, zabudám. Toto je obrovská životná múdrosť, ktorú treba aplikovať. Proste musíš sa rozhodnúť zabudnúť. Normálne Satan ti bude hovoriť, alebo tvoja mysle ti bude hovoriť, ty, ty, to je ľahko vážne, to ani nie ty by si mal nejak sa vytrápiť z toho, to je len tak jednoducho zahodiť. To je nielen tak jednoducho zahodiť. Za a. Proste nie. Boh mi odpustil, Ježiš mi odpustil a ja chcem horeť pre Ježiša. Ja nechcem mať rozdelené srdce, ja nechcem tu žiť v marazme nejakom, ja nechcem tu sa trápiť proste, sebalutovať, proste nechcem byť sklamaný, proste nie, chcem horieť pre Ježiša. Chcem žiť naplno, nedokážeš žiť naplno, nedokážeš naplniť Boží plán, kým sa stále budeš v tomto tu. Povedz, čo bolo, to bolo. Teraz som nové stvorenie. No veď pastor, ale to je problém, že vieš, Pavol to robil v starom živote. On hovorí, že to, čo som robil z nevedomosti, v nevere, to bolo v starom živote. Aj toto, čo bratia hovoria, hej, to bolo v starom živote. Ale ja v novom živote som takúto vec urobil. Ale aj to je minulosť. <laughs> Amen. Uh... A sa na nebude hovoriť, ty si ľahkovážny. Keď budeš takto ľahkovážne jednať s riechom, zasa ho urobíš. Tam by ťa chcel držať, vo výčitkách proste. To nie je ľahkovážnosť. To je múdrosť. To je posluchnutie Božieho slova. Pastor, ale to bol taký hriech. To nebolo také, to bol no, veľký hriech, malý hriech. No? Ktorý je už veľký hriech, ktorý je ešte malý hriech. Alebo potom, že keby to bolo raz, ale ja som, a tým už ukončíme pomaly, ale ja som znova a znova už ako kresťan srešil. Vážnym hriechom. Počúvaj, čo ti na to poviem. Ježiš hovorí, keď sme hovorili to podobenstvo o odpustení o tom sluhovi, hej, o tých sluhoch. Vieš, ako to začína? Petr sa chcel blisnúť <laughs> a hovorí, páne, rozumiem, o čom je tu dnes reč hej, a chcem sa spýtať, že normálne, že keď brat môj zhreší proti mne sedemkrát, odpustiť mu sedemkrát? A normálne ako nahodil, hej, že... Dokonca v Lukášovi sa píše, že sedemkrát do dňa, hej. Matúšovi, že sedemkrát. A Ježiš mu hovorí, že nie, milý môj, že sedemdesiatkrát sedemkrát. Sedemdesiatkrát sedemkrát. Ale teraz počúvaj. Ale teraz ja to chcem Kenneth Hagin píše v jednej zo svojich kníh a toto ma raz jedného dňa dostalo. On hovorí, a myslíte, že Boh je taký, že by chcel od nás niečo, čo On nie je schopný a ochotný urobiť voči nám? Čo tým chcem povedať? Že keď Boh chce od nás, aby sme denne odpustili 70x7 krát človeku, ktorý shrešil proti nám, to vypoveda niečo o Bohu, či on neodpustí tebe 70 krát 7 krát? A ľuďom vždy príde také, ale to je také ľahko vážne, to je také ľahké, že tak sa len vyslobodiť, hej, takú vec som urobil, takú krutú vec som urobil, tak som poškodil toho človeka, ten medziludský vzťah, tomu človeku celý život, toto som urobil a tak ľahko sa len z toho vôbec nelahko za to bola zaplatená najvyššia cena. Boží syn trpel, aby spravodlivosť bola naplnená, aby Boh ti mohol odpustiť, aby sa mohli uzdraviť medziludské vzťahy, manželstva, rodičia, deti, bratia, a sestry v zbore, aby mohlo dojsť k reálnemu odpusteniu. Bola enormná cena zaplatená, vysoká cena. To nie je žiadna ľahkovážnosť. Áno, ty dnes s ľahkosťou vieš prijať odpustenie, lebo cena bola zaplatená. Netreba byť ľahkovážny, treba mať bázeň pred Bohom. Treba si uvedomiť, to není problém uvedomiť si do hĺbky, čo človek urobil. A Duch svätý ti v tom pomôže, uvedomiť si, hej? lebo niekto je za z ale pozri sa, uvedomiť si do hĺbky, čo človek spôsobil jedna vec, ale umarať sa v tom, zostať v tom, trápiť sa v tom, je hlúposť, je bláznovstvo. ťa to zviaže a čo, skončil si život? Čokoľvek by sa stalo, čokoľvek by sa stalo, cud by si, nech sa nestane. Povedz v mene Ježiš, nech sa nestane. Spôsobil by si smrť človeka iného, nech sa nestane. Proste čokoľvek by sa stalo. Aké je riešenie do budúcnosti? Jedne, že príjmeš od Boha odpustenia, že odpustíš seme samému. A není to úžasná správa. Není to niečo úžasné, že človek nemusí byť otrokom svojej minulosti. Bratia, existuje niečo skvelejšie ako odpustenie. Odpustenie to je nebeská hudba pre tvoje uši, pre tvoje srdce, pre tvoj život. to je, to je čo je vzácnejšie? To je to, prečo môžeš znova, znova povstať. Ľahko. A nenechaj sa umarať, že teraz vytrapovať sa, hej? Proste človek sa chce, áno, ja nechcem tak ľahko, vážne a trápi sa človek. No ale dokedy sa budeš trápiť? Ako Samuelovi Boh hovorí, dokedy sa ešte chceš trápiť? Dokedy chceš plakať nad Saulom? Dokedy chceš plakať nad sebou? Dokedy chceš plakať nad tým, čo si robil? Dobre, urobil si. To už nebude nikdy Odči alebo to už nezmeníš, minulosť je daná, proste minulosť nezmeníš, ale môžeš prežiť budúcnosť na Božiu slávu. A keď sa budeš v tých riechoch točiť, trápiť, koľkým ľuďom nepriniesieš evanelium, koľkých ľudí neuzdravíš, nebudeš budovať církev, nie? lebo sa budeš trápiť, budeš sa tvoju energiu miniať tým, že... Proste surovo sa tomu vysmeješ. Vysmeješ sa tej hambe, vysmeješ sa tomu odsudeniu, vysmeješ sa diablovi. <laughs> a ideš ďalej. A Satan ti povie, ty si pokritec. Ty si pokritec, jeden pokritec. Ty si toto a toto urobil. Ty si tamto a tamto urobil. Pokritec není ten, že to urobil a teraz s radosťou slúži ďalej pánovi. Vieš, čo je pokritec? Že pokračuje v riechu Veď nie je stále, no kde tu, a, ale pokračuje, ide permanentne. A pritom slúži pánovi, káže, raduje sa a žije dvojitý život. To je pokrytec. To je prevrátený človek. Že nečiní pokanie. To bol problém farizeu, to bol problém na ľudí, že nečinili pokanie ale naďalej chválili pána, naďalej slúžili pánovi, prinašali desiatky, naďalej fungoval zbožný život, zbožný, navonok, pred ľuďmi, hej. Ale pokanie nefungovalo. Ale pokiaľ ty učiníš pokanie, a pokanie to je vzácný dar, takisto ako odpustenie, hej. Pokanie proste, že môžeš učiniť pokanie, že môžeš skončiť s vecami. Amen, to je niečo úžasné. Takže nenechaj sa, proste nech si urobil čokoľvek. Nech sa stalo čokoľvek. Keď ti Boh odpustil, prijal si odpustenie, odpusti sebe samému, netráp sa s tým. A nie si pokrytec, nie si hnusný, odporný, neviem aký. To je staré stvorenie, ty si nové stvorenie v Kristovi Ježišovi. Ty si nové stvorenie v Kristovi všetko staré pominulo. A staré není len to, čo si robil pred znovuzrodením. Všetko staré pominulo sú aj hriechy, ktoré si urobil už ako znovuzrodený kresťan, keď si bol v tele. Všetky staré veci pominuli a ty si nové stvorenie. Ty, vieš, lebo keď človek padne hlboko, keď urobí zlé veci, diabolová strategia, ja by sa s tým stotožnil aby ti ukázal, aký si ty prevrátený človek, odporný človek, hnusný človek, pozri, čo si urobil. A chce ťa, aby sa ty s tým stotožnil. Vieš prečo? Lebo keď sa s tým stotožníš, budeš tak jednať aj v budúcnosti. Ale ty, keď učiníš pokáne, príjmeš odpustenie, stotožní sa, ja som nové stvorenie v Kristovi. Ja som spravodlivosťou Božou. Povedal som, čokoľvek si urobil koľkokrát si to urobil, akýkoľvek bol tvoj hriech veľký, ak si učinil úprimné pokanie, ak si prijal odpustenie, odpusti aj sebe a nestotožni sa s tým. Stotožni sa som spravodlivým človekom. A potom budeš aj jednať ako spravodlivý človek. Stotožni sa s novým stvorením, vyznávaj, kto si, z toho sa tiež, nad tým premyšľaj, rozmýšľaj, čo ješ v budúcnosti robiť pre pána, nerozmýšľaj o svojich pádoch, zlyhaniach. Povedz, zabudám na to, čo je za mnou, Hľadím na to, čo je predo mnou. Ciel mám pred očami. Hľadím na to, kto som v Kristovi Ježišovi. Nehľadím na to, kto som v tele. Nehľadím na staré stvorenie. Nehľadím na pády. Odpúšťam si. Lebo aj pán mi odpustil. A odpúšťam každému všetko. Ako aj mne pán odpustil. No dobre, a každému všetko, to znamená, že aj konkrétnym ľuďom. Hej? Pozri sa. Keď ťa matajú konkrétni ľudia, konkrétne vzťahy, vyrieš to raz a navždy. Odpusti to. Nepomsti sa, nechoď proti ním, odpusti im, daj ich do Božej milosti. Ak sa to dá zmieriť, vzťah uzmieriť, uzmier vzťah. Keď ten človek je nebezpečný, odpustiť neznamená, že teraz necháš po sebe šliapať, budeš mu stále otvárať dvere, on ťa stále nabije a ty mu stále odpustíš a zasa mu otvoríš dvere, lebo si mu odpustil. Nie. Chápete, jedna vec je odpustiť, druhá vec je dať hranice. Hej, to sme tiež povedali. Takže, priatelia, prečo sme to povedali? Aby naše srdce bolo čisté, dobré, lebo Slovo Božie prináša úrodu, 30-60 sonásobnú v čistom a dobrom srdci. Amen. Haleluja. Takže, výjsť zo sklamania, výjsť z neodpustenia horkosti, výjsť do sebalutosti a pamätám na to, že radosť pánova je našou silou, radovať sa, zabudnúť na minulosť a žiť pre budúcnosť, žiť pre nebo,